do dnešného dňa nie je urobený krok, ktorý zástupcovia úradu hasičov slúbili, že budú rokovať so Slovenským pozemkovým fondom. Za nakoľko obec nemá náhradné pozemky, Slovenský pozemkový fond musí týmto majiteľom poskytnúť náhradné pozemky. Ja na papieri nič nemám od Slovenského pozemkového fondu, že výmera 12 hektárov bude ponúknutá, ako dáme za tie pozemky. Že pokiaľ ja nemám takéto veci, čo sú prioritou, na čo ja mám oslovovať niekoho? Lebo so zákonami majiteľ tlačí tak, musíme každého jedného majiteľa, každého jedného klienta, ktorého sa povie zákon, musíme osloviť. Takže, ale tým ja, to je také vieš, ako keď musím rozdať na obe deťom 20 jablok, ale mne ešte zelo určite jablka nedonesú. Tak ja nemusím rozprávať, že na obe deťom mať jablka, lebo je to zbytočné. Podľa mňa, ale... Lebo to som zábor,